Ještě 40 sekund Brezilové hry, perfektně to Slovan zakombinoval Žrtka po blížňákovom zakončení. A Šatan v obrovské šanci, gol! Čas 22:50. Miroslav Šatan využíva presilovou hru. 2-1. Už tá prvá strela bola po peknej akcii Slovana. Pekne zahratý signál, kedy Blížňák mal úplne odkrytú voľnú bránu, trafil Žrtku a teraz opäť si myslím, že pekné prenesenie hry na Šatana, ktorý okamžite spravil. To sú práve veľmi dôležité momenty, aby ten puk išiel presne na hokejku, aby hráč mohol vlastne z prvej okamžite zakončiť. A teraz sme to videli, že naozaj tá strela sadla Mirovi úplne ideálne. Strely po krížnych prihrávkach pre brankára ťažko riešiteľné. Je tam veľa dier, ktoré brankár má samozrejme, a jedno z nich využil Miro Šatan. A presne brankár musí robiť ten zákrok pod zubom.